Ahoj, já jsem Klára z prémiových madrací. Ahoj, já jsem Igor, specialista na spánok z prémiových madrací. A dnes jsme si pro vás připravili téma, jestli se vyplatí koupit prémiovou madraci. Já se Iggy rovnou zeptám, vyplatí se? Ja ti, Klári, rovno odpoviem, áno, vyplatí sa, ale otázka nie je, či sa vyplatí, ale prečo sa vyplatí kúpiť ortopedickú prémiovú matracu. Dobře, a já se tedy zeptám, proč se vyplatí koupit prémiovou ortopedickou madraci? Jasné. Tá odpoveď je asi jednoduchá, pretože tie prémiové ortopedické matrace, skutočné ortopedické matrace, tak tie riešia primárne problémy s pohybovým aparátom. Jasne. Vieš, kopa ľudí má totiž toho trouble, že boli ich bederka, ráno sú celí polámaní, nevedia sa narovnať. Boli ich krčná časť, hej, pretože hodne pracujeme na počítači, pozeráme do tých monitorov, takže nie len bederka, ale aj ten krk tam hrozne trpí, takže mám ho rôzne seknutý. Kopa ľudí má problémy s klbami, máme tam artrózu, máme tam rôzne zápaly a tie klby sú citlivé na tlak. A toto sú všetko problémy, ktoré tie ortopedické matrace práve dokážu riešiť. Dobře, ale já se zeptám, co je to vlastně ta ortopedická madrace? Jasné, že čo to znamená? Co to znamená? Je taký ako všeobecný popis, ktorý hovorí, že ortopedická matrace je tuší matrace alebo tvrdšia matrace. Ale není to vôbec správne. Tá ortopedická matrace, ona vlastne robí to, že to není iba jeden blok peny, na ktorý si lahnem a nejak to není úplne tvrdé. Tá ortopedická matrace, ona vlastne rešpektuje krivku tela a vie s tým pracovať. Jasne. Takže používa relatívne hodne moderné materiály, pokročilé peny, ale aj pokročilú konštrukciu. Takže sú tam rôzne ako zónovania, ochrana páteře, stuženia, zmäkčenia, aby to telo tam perfektne zapadlo, pretože jak ty a ja máme rôzne telá, rôznu váhu, spíme v rôznych polohách, tak tá matrace s tým musí dokázať pracovať. Takže tá ortopedická matraca je špecifická tým, že dokáže dostať telo do polohy, ktorá je pre ňoho zdravá, a naopak to tělo tam nie je různě poskrúcané. Iggy, přivádíš mě ale na otázku. Máme ortopedické madrace za 3000 a máme ortopedické madrace x-násobně dražší. Áno. Tak proč bych si měla koupit tu dražší, Jasné. nebo co to je? Toto je super dotaz a úprimne často sa nás to pýtate aj vy. Že má význam si vôbec priplácať? Má, pretože tá matraca za 3000, to je väčšinou jeden hustý blok peny, ktorá má nejakú tenučku vrstvu na obidvoch stranách, malinko zvonkovatenú. Áno. Ale tam nemôžeme o nejakých ortopedických vlastnostiach hovoriť. Tá matraca má svoje miesto. Hej, ona nie je špatná, ale je dobrá na chatu, do študentského pokojíčku. Příležitostný přespání. Presne. A na nejaký dlhodobý spánok vlastne tieto matrace oni moc nevydržia a ako náhle sa prolehne, tak mi spíše viac ako uškodí, než by mi pomohla. Takže a to, že tá matraca je ortopedická, to si môže napísať každý výrobca, ale vy sa musíte pozerať po tom, že či sú tam nejaké zdravotné certifikáty. To je to, čo vlastne odhalí tú skutočnú ortopedickú matraci. A když jsme u těch cenových jako kategorií, máme madrace 3, 5, 10, 15 a víc. A teďka jak si jako orientovat, nebo čo dostaneš za svoj peniaz. U tých matrací do 5000, tak tie sú naozaj vhodné podľa mňa, pokiaľ sa bavíme o nejakom zdravotnom aspekte, hej, tak tie sú vhodné na príležitostné prespanie. Jasne. Matrace do 10 000, tie už niečo vydržia, tam už tá životnosť je trošku poladená, ale stále o nejakých špecifickejších ortopedických vlastnostiach tam ešte stále nemôže byť reč. Nejaká vlnka to tam proste nezachráni. Ako náhle potrebujem, aby tá matrace pre mňa nejak ako fungovala správne, aby fungovala na moje telo, tam sa musím dívať na tú cenovku od 15 vyššie. Tam to začína, kde už tie matrace majú zmysel. Je to to isté, ako keď si porovnáš motokáru pre dieťa a bavorák. Hej, obidva majú kolesa a volant, ale na jednom z nich chcete ísť do Prahy, na druhom nie, z Brna treba. Ano, jasně. Dobře, to mi dává smysl. Igor, já ti hrozně moc děkuju. Určitě by zajímalo naše zákazníky, kde se na nás můžou obrátit. Priatelia, prémiové matrace.cz je tá jediná správna adresa. Sme online k dispozícii každý deň od 8 až do 11, pokiaľ potrebujete poradiť s výberom. A to jak na online čete, tak aj na telefóne. Keď s nami nechcete hovoriť, tak pre tých z vás máme špeciálny chytrý online výber matrace, kde si jednoducho naklikáte za pár minút všetky dôležité informácie a ten správny model vám doporučíme. No a to je asi vše. To je asi všetko. Mějte se krásně. Majte sa krásne. Dovidenia.